Co to podle těba je? Vyzerá jako nějaká škola. Aj. Stará škola. Tu je kladka. Čerstva. Podle mě se bude dát dostat do vnitř. Aj. Pozri, hore je načerbané na skle. Tu je jedno okienko otvorené. Jedno okienko tu je otvorené. Celkom zaujímavé. A jak? Vidíš? Tu si stupneš. Nie je to také komplikované podľa mňa. Tu si stupneš, tu sa chytí, neviem. Čakaj. Nebude to také ľahké. Ono by to... Takto no. Jedine, že ti dám rabaka. To už někdo veľa stupal, tak je vylomené, ale som myslel, že toto ma zadrží, vieš. Že toto ma zadrží. Ty krávo. Ještě tu stoličku, potom dám tu. Já to prejdem, prehodím ti stoličku. No natoč. Sa poštím. Je nejako veľmi blízko. Tak tu. Nejaké špalky hradať. Vstupujem do objektu, ktorý... Nie je zapečatený. Do psej matere. Ale asi ju neprestrčíš, kamo. Vyzerá to dobre. No vyzerá to sakra dobre, ale ju neprestrčíš. Mám tu baterku. Prestrčí. Ideš tomu všetko. Neviem, či ti toto pomôže dať. Môže, hej. Neviem. Nie. Si jedine takýmto spôsobom. A jak naspäť potom? No, aj to nebolelo. Chceba sa zatrasla celá budova. Fakt? Hej. Ťarchu, ale 250 kg. Ani nedýcham, ty kokos. A to už je pomáha, prdeli. Ja idem, asi prepnem kameru na toto široko spektrálne. Jak to vyzerá? To není vôbec sranda, to sa prepadne. Hej, aj podo mnou. Kde som teraz, šibi? Premýšľam. Toto není fakt sranda, počkaj. Nie. Jedine, tu na tak bokom prejsť trošku, no. Bude podobno, čo to prepadáva. Som videl už všetko. Jo, ale zase to nie je výška, vieš. Fú, toto neviem, či prejdem. Tu na tak popri boku.
Dále, jak to vyzerá? To je však normálne. Ty kokos, to fakt? No. Ja sa bojím, že sa to... Ale však tu popri boku, tu som vstúpil na to tvrdé. Tu? Je, hej, tu som vstúpil prvé, tu na druhé. A ďalej? Tak, tu som zišiel dole, dajak. Dajak? Hej, normálne. Dajak si zišiel dole? Tak tu popri boku, normálne. Ježišmária. Tu popri boku, tu po boku ideš. Tu na po boku. Hej. Pre Boha. Pre Kristove ramy. Hej. No, a už tu je to okej. Okay. Fakt? No však vidíš. Nie je tu okej. Okay. Pozri, všetko popropadávané. Jebe. Čo to je toto? To je... Kto mi je? To je klavír. Jak vyzerá tá podlaha? Normálne. Tak? Hej. To sa nezdá, že by to bolo normálne. Dosť nebezpečné. Hlavne na klince, pozor, tu sú klince. No to je... Podržíš. To je starý klavír. Ježiš, ak to sa všetko zo mnou hýbe. Jak na vode som. Skôr by som sa bavil hore, hej, ale toto práve, že vyzerá byť stabilné horné poschodie, nevyzerá, že som mohol prepadnúť. Ale ten spodok je celý zrutený. Čo bolo? Lesný duch. Pozri tam, jak sa zrutilo. Ty vole, diera jak svinia. To je to dosť také, no, na prd. Však keď tak, fakt ma, ťa odprevadím vonku, ma počkaj von, lebo ja neviem. Jak to tam vyzerá? To tu naj, už to normálne. Hej? Hej. To tá časť už je normálne, toto je akéby pevná. A tu potom si jak prešiel normálne? Mhm. Pozri, však tu je podlaha, je lepenka. Kúdem, nechaj zavolajú policajtov. Ja im aj poviem, že jak som sa dostal dovnútra. A že nič nerobím a vybavené. Masaker, no. Jak to tak mohli tak postaviť takú budovu? Že... Bolo to v dvere. Zavrete si. Stolička maličká malovaná, vidíš? Aha, nepozrieš. Podzuper s kamerou, alebo bude na titulke fotka. Dobre? Detaľu. Pozri. Pozri, aká je krásna. Vidíš? No sakr. Aha, taniere. Zachovaná. Jak škôlka. To je, no to je škôlka vlastne. To je škôlka. Černobyl. No. Vš
všechny tyto boli. Schodisko je pevné. Myslím, že je. Ono je železné, ne? Pevné, jak pevné. Také to je celé, celá budova je taká. Ja neviem, jak to oni stavali. Sú zavreté dvere. Čo? Som myslel, že sú tu zavreté dvere. Neviem, jak to oni stavali tú budovu, ale dosť nestabilná je. Tyvo, toto je jaký horor. Oh my fucking god. Mám... Dobre, to je jedno. Tak ja pozri sa na toto. Nehovorím anglicky. Sa pozri na to. Akože videl som všetko, ale toto... Nesvietanie. Nesvietanie. Zaber ma. Ja ti hovorím, že nesvietanie, lebo nevidno ju tak. My z ňou urobíš fotku, hej? Sikos. Mhm. Mi sa hovorí, že creepy. Mhm. Sme v opustenej školke a... ...si mega. Vieš, aké meno by som jej dala? Sally. Sally. Nie tak ako... ...to... ...urobíš veľmi ľahko. Zafarbíš jej chudiatku tvár, aby vyzerala hrozne, dáš ju do takejto polohy a ten, kto tu príde, sa dosere, vieš. Však toto. Chápeš, ešte presvete normálne, hej? A má ešte aj ako keby za krkom má slučku, že jak ono, vieš. Hej, má zvihnutú ruku, že zdraví a sú tu taniere prichystané. Bože, keby že večer tu prídem, no, tento to tu naranžoval, tak to... Akože fakt je brutálne. Takže tu vidíte, že sa jednalo o škôlku. Sú tu úplne malé tieto, alebo prvá trieda, prváčikovia. Malé tieto, také sme mali presne v škole, keď som bol malý. Pozri, aká piecka malinká. A je tu ešte reálne. Toto vieš, čo je vole? A nie, si myslel, že to je mačatko. Tak nejaká magnetka. Tu dokopy nič, hej. Takže to je také rozbité, nechceme veľmi pri oknách ísť. Tu by som veľmi nešiel už, nestúpal. V podstate tam máme ešte jednu... Drž sa trošku predo mňou alebo bokom, lebo on má široký obraz. Prázdne. Prázdne. Trošku to praska, keď chodíme. Aj. Tiež tomu... Zase nechali v strede slovíčku, chápeš? Tiež tomu nechávam takých 5 rokov. Uh-huh. A sa to zrúti celé. Aj teraz, jak cítim, že to je nestabilné. Tu má niekto klubovňu. Dobrý horor, ďalší. Čo si? Opatrne. Tu sa vyvolávali duchovie, ty krávo. Tu? To je detské postavičky. Nie, to sú magnetky. Ale toto tu praska, praska tu nechoď. Zober mi jedno. Jako? Jabočko. Oranžovo, žlté, zober mi nejakú takú. Na pamiatku. Mega orbec. Ja, ty kúk, čo keď tu budú našli? Ty prdel, tu si sadni. Bereme aj domov kreslo. Bereme domov kreslo. Sadni si tu do toho. Mne sa tam to páči. Do toho si sadni, že aké je pohľadné. Vole, náhodou, keby sa dačo stalo. Super, ne? Poďme, tu povedať, aký miestný.
Hej. Ale je to nebezpečné, podľa mňa také, že keď tu chodí ako klubovňa, ale nevidí tu fľaše s alkoholom napríklad, hej. A tam sú postele, takže tam sa vyspíme, no na originál malá pasika, veď detská. Ale je to také nebezpečné miesto, na, kebyže tu chceš piť alkohol, veš. Lebo stupne, prepadne sa, dole sa zakopne, vypíkne si oči. Ale tak akože klubovňa pekná. Pekná, ne? Škôlka. Dole máme nejaké tieto. Sú postielky až mi... Detské postielky? Hej, normálne malé šuliacké postielky. A tu sa hrali, sprejovali po hosti, ale fakt treba dávať pozor, lebo... Veľmi zvláštne. Tak, v takom sa umývali. A tu je otvorené okno. Hej. Nakoniec ešte stade vidíme lepšie vonku. Hej, hej, počkaj. No neviem, či budeš vedieť vyskočiť stade, ale... Čo? Či mám tam svoje ono. Dobre. Záchod. Starý šampón, alebo čo to je, to bude z roku pána. Musel by to vypadnúť. Ideme, ideme. Sa pozrieme, ešte tu jednu nemáme, treba danú. A tu asi ani nič. Či? Pozriem sa, no. Ačkej, co? Zachody. Zrejme tu boli. Fúha. Tak. Nepridáte sa stolička? Neviem. Bacha na toto klinčaky. Dá. Skoro som sa zabila, to máš pravdu. Veľmi nebezpečné. Veľmi nebezpečné. Fuj. Prichyca stromu s jednou rukou. A jak taký šplch. Dosť na prd to je. Na prd, hej. Nie, skakala by som zabil. Poláme si nohy. Nie, lepšie ísť tak. Poď ďalej. Celú ryti je vidno, komplet. To je dobré. Ryti, až to tými nohavicami, debilí, mi toto dám naspäť. To je dnešného krásneho, tak sú všetko zreva z Bocaky. A Kripilusieska. Čaute. Čau. Ahoj, Selinka. Tak sa s tebou vlúčim, Selinka.